O Jozefa Behíla, občianskeho kandidáta na post prezidenta Slovenskej republiky, bol v kúpeľoch Nimnica mimoriadny záujem. Sála v liečebnom dome Balnea Grand sa zaplnila do posledného miesta. Jozef Behíl svoje vystúpenie zameral na smerovanie našej spoločnosti. Kandidát na prezidenta vo svojom vystúpení pozornosť nasmeroval na politiku v našom štáte a jej dôsledky, ktoré občanov Slovenska ženú do čoraz väčšej biedy. V roku 1993 bola 14,4% nezamestnanosť a v roku 2013 na konci roka 14,39% nezamestnanosť. O čom to je? Kam smerujeme? Kam smerujeme? To je otázka. Zámerne sa pýtam, smerujeme. Ja nemám milióny eur na to, aby som ich vyhodil za billboardy, ktorými oblepím celú republiku a budem rozprávať o istotách. Ja budem hovoriť o zmene a o tom, že nastal čas sa konečne rozhodnúť. Občania chcú a želajú si, aby sa už konečne zmenil volebný systém a Slovensko začalo napredovať. Ľudia prestali veriť prázdnym sľubom súčasných politikov. Realita bežného života je úplne iná, ako ju deklarujú politické strany sediace v Národnej rade Slovenskej republiky. Národ môj, ty so mnou pieseň spievaj, východ, západ, popod naše Tatry. Národ môj, ty so mnou pieseň spievaj, táto pieseň iba tebe patrí.